Ja tiež vás vítam všetkých a ďakujem za váš čas, že ste si našli a prišli. Samozrejme, je potrebné, aby sme o tejto záležitosti teda adekvátne informovali. Téma, tak ako to tu odznelo, je rekonštrukcia Nánanskej cesty. Teda oficiálne dovolte, aby som oznámil, že sme dostali oznámenie zo strany Slovenskej správy ciest, a to v tom zmysle, že projekt bol zaradený do zásobníka projektov financovaných z operačného programu integrovanej infraštruktúry. Znamená to toľko, že pre Slovenskú správu ciest tým pádom je umožnené, aby pristúpila k verejnému obstaraniu ohľadne tejto akcie a následne, aby pripravila harmonogram realizácie akcie, ktoré takýmto spôsobom sú zaradené do tohto zásobníka projektov. Zvyčajne po úspešnom verejnom obstaraní potom sú realizované. Poznamenávam ešte toľko, že samotná akcia má právoplatné stavebné povolenie. Samozrejme vypracovanú kompletnú dokumentáciu, čo je potrebné k realizácii. Aj to treba povedať, že táto dokumentácia sa pripravovala už roky dozadu. Dôležitá otázka je, že kedy? Ešte ani my to nevieme. Záleží to od toho, že aký bude priebeh verejného obstarania, respektíve, že aké budú jednotlivé pripomienky v priebehu tohto obstarania a ako sa pripraví samotný harmonogram na celý ten komplex realizácie. Je dôležité si poznamenať, že vedľa cesty na obidvoch stranách je chodník. Tento chodník nie je predmetom investície Slovenskej správy ciest. Bude to musieť urobiť mesto ako vlastnú investíciu. Ohľadne toho sme začali. Dobrý deň, prejem. Ohľadne toho sme začali samozrejme príslušné prípravné práce. Tehát engedjék meg, hogy röviden összefoglaljam, hogy nagy örömünkre értesítést kaptunk a szlovák útkezelő vállalattól, melyben az szerepel, hogy a Nánai út felújítása bekerült az uniós integrált infrastruktúra operatív programból finanszírozott projektek közé. Ez azt jelenti, hogy a szlovák útkezelő vállalat ezáltal elindíthatja a közbeszerzési eljárást, illetve feladatul kapta a beruházás ütemtervének elkészítését. A beruházás rendelkezik minden szükséges engedéllyel. A beruházáshoz párosul a városi rész, tehát a járdák felújítása az út mindkét oldalán. Ezügyben a város szintén elkezdi a szükséges lépéseket, hogy paralel, vagy pedig közvetlen egymásra épülve a két akció megvalósításra kerüljön. Keď dovolíte, rád by som ešte vyzdvihol troška popísal celú tú genézu, ktorú sme tu mali. Keď som nastúpil do funkcie, tak prvá moja cesta viedla do Španielska. Aj výsledkom toho je závod Slievareň na území priemyselného parku. A druhá moja cesta viedla do Bratislavy na Slovenskú správu ciest. Od začiatku veľmi úzko a intenzívne sme spolupracovali. A treba povedať a treba vyzdvihnúť veľmi aktívny prístup Slovenskej správy ciest. Od prvého momentu bolo jasné, že nie je žiadny otáznik nad opodstatnenosťou tohto projektu. Odjakživa bolo iba riešené to, že nebola kompletná dokumentácia a bolo riešené to, aby sa našli príslušné financie. To
aj vďaka Slovenskej správe ciest a nášmu spoločnému úsiliu sa podarilo docieliť. Toľko na úvod, samozrejme budú nejaké priestory na otázky, ale ja by som teraz poprosil kolegu inžiniera Folka, vedúceho oddelenia rozvoja, aby nám priblížil, že v podstate čo to obnáša. Vieme, že nie je iba cesta, je tam križovatka, sú rôzne napojenia a ďalšie nejaké funkcie infraštruktúrálne, respektíve tiež, keby pár slov povedal, že ako sa predpokladá ďalší postup v oblasti tých chodníkov. Tak sa páči. Ďakujem za slovo. Počkáme troška na projektor, tak zatiaľ poviem nejaké základné údaje o tejto rekonštrukcii. Investorom vieme, že je Slovenská správa ciest. Bude rekonštruovaná Nánavská cesta, ktorú všetci Štúrovčania dobre poznajú, s tým, že jej začiatok bude tvoriť novo vybudovaná okružná križovatka. Celková dĺžka rekonštruovaného úseku je 912 metrov, teda od okružnej križovatky až po spojovaciu cestu, ktorá sa nachádza za mestom, už v extraviláne mesta Štúrova. Začneme okružnou križovatkou. Je štvorramenná s napojením jedným mimo okružnej križovatky z Rínskeho ulice. Je to ulica, ktorá ide vedľa komplexu Akvária. Okružná križovatka bude kompletne nová, má priemer 40 metrov, šírka pruhu bude 6 metrov prstenca. Napojené na ňu budú Komenského ulica, ulica Hlavná do centra, Nánavská cesta a cestička k Vadašu. S tým, že na odľahčenie dopravy je navrhovaný bypass okružnej križovatky v smere od Nánavskej cesty na Komenského ulicu, čiže auta odbočujúce doprava nebudú musieť vojsť do križovatky, tejto okružnej križovatky. Ďalej, rekonštrukcia samotnej cesty, Nánavskej cesty, obnáša rekonštrukciu vozovky, teda kompletné vybratie podkladu a od základu vybudovanie novej cesty, kde jednotlivé pruhy budú mať šírku 3,5 metra s odvodňovacími pruhmi 0,5 metra. Dá sa povedať, že prakticky 4-metrové pruhy. Celková šírka vozovky týmto bude 8 metrov. Celý projekt obsahuje rekonštrukciu dažďových pustov. Po oboch stranách bude odvodnenie riešené dažďovými pustami až na úsek od Kasárenskej ulice smerom na Nánu, kde bude odvodňovacia priekopa. Tam už kanalizácia nie je. Projekt obsahuje aj výstavbu cyklociest. Úsek po Kasárenskú ulicu, cyklocesty jednosmerné, úseku po Kasárenskú ulicu budú široké 1,5 metra. A za pred Kasárenskou ulicou sa cyklocesta spojí dvojsmernú, čiže po koniec úseku bude dvojsmerná na ľavej strane v pohľade smere na Nánu až po koniec rekonštruovaného úseku. Ako spomínal pán, ešte spomeniem, budú tri autobusové zastávky. Dve autobusové zastávky budú v smere na Nánu, hneď za okružnou križovatkou bude prvá. A pri Kasárenskej ulici bude druhá autobusová zastávka. A v smere do mesta bude autobusová zastávka pred Orechovou ulicou, pred bytovými domami.
Ako spomínal pán primátor, chodníky nie sú súčasťou projektu Slovenskej správy ciest. Tieto bude musieť realizovať rekonštrukciu mesto. Čakali sme na tento okamih, keď to bude už ako oficiálne, že Nánavská cesta bude rekonštruovaná. Doteraz sme rozbehli len verejné obstarávanie na dodávku projektu, čiže projektanta. Peniaze na projektovú dokumentáciu sú v investičnom pláne a boli schválené na januárovom zasadnutí. Teda môžeme okamžite pristúpiť k projektovaniu akcie. No a budeme musieť úzko spolupracovať so Slovenskou správou ciest a hlavne so zhotoviteľom stavby, ktorý vyjde z verejného obstarávania Slovenskej správy ciest. Ideálne by bolo, keby sa to dalo postaviť a realizovať jedným, v rámci jednej akcie jedným ťahom. Keď nie, tak sa to dorobí dodatočne. Snáď toľko, ak budete mať nejaké otázky, rád vám odpoviem na otázky. Tak sa páči, keď sú nejaké otázky k tejto téme, tieto priestor. Oni sa rád niečo sme kedy z neho náhodť. Körülbelül van valami elképzelés, hogy milyen összegbe jönnének ezek a járdák, hogyha megvalósulásra kerülnek? Hát a járdák egyelőre úgy néz ki, hogy több mint 2000 négyzetméter, majdnem 2500 négyzetméter. Hát attól függ, ugye, hogy nincs bemérve még magasságilag. Elképzelhető az is, hogy a mostani járda, biztos, hogy a bal felén nem, ha kifelé menet nézzük, bal felén azok a betonkockák azok biztos, hogy likvidációra kerülnek, és ott a udvarak lejjebb vannak a mostani járda szintől is, úgyhogy ott ne kell hagynunk azt a magasságot, de a jobb felén elképzelhető az, mivel a házak és a udvarak egy kicsit magasabbat vannak, hogy esetleg rá tudnánk építeni a mostani járdára. Minden attól függ, de a úttest nivelitása marad ezen a szinten a projekt szerint, mint most van körülbelül. És a járdáink, mind a két járda lejjebb van, és ez fogja drágítani, hogy muszáj oldanunk a kanalizációt is, szóval a vízelvezetést a járdáról. De ha rá tudunk pakolni a jobb oldalt, hogy az csökkenteni a költségeket, mert akkor nem kell felbontani még az egészet. Hát mit mondjak? 100-200 ezer között. Nagyon durván. Ki? Otázki nyelk egy esély. Jasno Slačová agentúria Andrej Budaj. Veľmi nerozumiem po maďarsky, priznám sa. Bolo by mi teda charakterizovať konkrétny rozpočet na toto. Ja som rozumiem, že 100 až 100 tisíc eur. A konkrétne dátumy, kedy by sa mohla začať výstavbu a kedy sa plánuje s ukončením výstavby. Ďakujem. Áno, ja teda odpoviem v tom zmysle, že teda jedná sa o cestu prvej triedy, je to investícia Slovenskej správy ciest, čo sa týka samotnej cesty a križovatky. Niekde tie rozpočty indikatívne ukazovali asi 2,3 milióna eur. Teraz prebieha verejné obstarenie a samozrejme, až výsledok verejného obstarenia ukáže, že Slovenská správa ciest za akých podmienok a za aký balík to dokáže potom spraviť. Tá suma, ktorá tu odznela, tá sa týka chodníkov, čo musí byť paralelne realizovaná mestská investícia. Termíny. Všetko je hotové. Toto je veľmi, veľmi dobrá správa, lebo to, čo väčšinou počúvame, že obchvat šval šalé a neviem čo, mnohokrát sú iba tam, že sa vykupujú pozemky. Vieme, že to je zložitý proces plánovania, zložitý právny proces, kataster a podobne.
tuto absolútne všetko je vybavené. Absolútne všetky zmluvy, ktoré na prenájom prilahlých ploch a podobne, všetko je uzavreté, všetko je schválené, takže z tohoto pohľadu skutočne po ukončení verejného obstarania projekt je pripravený na realizáciu. Takže som o tom presvedčený, že veľmi rýchlo dostaneme sa k tejto téme, že teda konkrétne akým tempom. Samozrejme, život v meste musí existovať aj počas realizácie. Projekt obsahuje riešenie počas doby realizácie, myslím, dopravné riešenie, ale to troška to naťahuje samozrejme z tohto pohľadu, ale si myslím, že v druhej polovici tohto roka už veľmi vážne budeme vedieť veľmi konkrétne dátumy položiť na stôl. Bude sa mesto spolu podieľať nejakým spolufinancovaním na tomto projekte? Mesto už do určitej miery sa spolu podieľa v tom zmysle, že tá prvá verzia projektovej dokumentácie, čo bola vypracovaná rokmi, tak to bolo na náklady mesta. Potom táto dokumentácia slúžila do určitej miery ako podklad na toto konečné riešenie, to je jedna vec. A druhá vec, tak ako som hovoril, tie chodníky sú na strane mesta a každý dobre vie, že treba pred parkoviskom badaš, ako vyzerá tá miestna komunikácia, kde nám nikto nepomôže. To sú ďalšie teda tie pripojovacie body, ktoré zostanú na pleciach mesta. Môžem ešte? Pôvodný plán, čo bolo ešte pred vami starého primátora, sa hovorilo, že Náhradská cesta sa dá zrekonštruovať za približne 8 až 900 tisíc eur. Čo sme dostali odpoveď od správy ciest, oni plánujú toto celé zrekonštruovať za približne 2 milióny eur. Čo všetko sa zmenilo oproti pôvodnému plánu, že sa to zdražilo po toľko? Ja sa priznávam, že nepoznám technické detaily toho pôvodného plánu. Tiež neviem, či súčasťou toho bola aj križovatka okružná, alebo nie. Či v tej podobe, alebo nie. Si myslím, že to technické riešenie výrazne to celé ovplyvňuje. Ten projekt bol následne odovzdaný Slovenskej správe ciest. Oni riadili, riešili, takže zrejme aj technické štandardy k tomu podriadovali. Rozpočtu ja bližšie neviem vyjadriť, neviem či... Ešte by som snáď dodal, že v tej predošlej pôvodnej dokumentácii nebola tá okružná križovatka riešená až tak veľkoryso, by som povedal. Napríklad tu bude rekonštruovaný až 70-metrový rameno na smerom na Komenského ulicu a v pôvodnom neboli cyklocesty. Treba dodať, že tam aj späť meter a pol šírka cyklocesty na 900 metroch. To urobilo 3 milióny eur? Tak možno. Neviem, fakt neštudovali sme, nevideli sme dôvod, aby sme študovali tú pôvodnú dokumentáciu, keďže financovať v plnej miere bude Slovenská správa ciest, je to ich záležitosť. Tak to... Takže Štúrovo ako mesto ani Haliar do toho nedá. Do ich investície nie. My len ako chodníky. Dobre, ďakujem pekne. OK, keď nie sú ďalšie otázky, tak veľmi pekne ďakujem a dúfam, že túto radostnú správu podáte ďalej v tomto duchu. Ďakujem za účasť.